Adresát jeho excelencia Tia Pao, úrad predsedu vlády, Peking. Odosielateľ Biely tiger, mysliteľ a podnikateľ, Bangalore, India. Vážený pán premiér, pane, ani vy, ani ja neovládame angličtinu, no sú situácie, ktoré sa dajú pomenovať len v tomto jazyku. Ružová dáma, bývalá manželka môjho posledného zamestnávateľa, zosnulého pána Ašóka, ma naučila jeden z takýchto výrazov. Dnes o 23:32, teda ani nie pred 10 minútami, vo chvíli, keď hlásateľka indického rozhlasového vysielania oznámila, že na budúci týždeň prichádza do Bangalúra premiér Tia Pao, okamžite som tú frázu použil. Vlastne vždy, keď osobnosti ako vy navštívia našu krajinu, použijem túto anglickú vetu. Nie, že by som mal niečo proti veľkým mužom, ako ste vy. Napokon ja sa pokladám za jedného z nich. No kedykoľvek vidím nášho ministerského predsedu s jeho vysoko postavenými petolízačmi uháňať v čiernych limuzínach na letisko, aby vás privítal z namasté, našim hinduistickým pozdravom pred televíznymi kamerami celého sveta a ubezpečil vás o morálnych a etických základoch, na ktorých stojí India, za každým si musím uľaviť týmito anglickými slovami. Na budúci týždeň nás teda istotne navštívite. Však, vaša excelencia, indický rozhlas zvyčajne podáva spoľahlivé správy o podobných udalostiach. To bol len žart, pane. A práve preto sa chcem spýtať priamo vás, či naozaj mienite prísť do Bangalúra. A ak predsa, musím vám povedať niečo dôležité. Tá žena v rozhlasových správach oznámila, pán Tia Pao má v úmysle dozvedieť sa pravdu o Bangalúre. Krv mi stuhla v žilách. Ak niekto naozaj pozná pravdu o Bangalúre, tak som to ja. V zápätí hlásateľka dodala, pán Tia Pao by sa chcel osobne stretnúť s indickými podnikateľmi a vypočuť si príbeh o ceste k obchodnému úspechu z ich vlastných úst. Viac nepovedala. Je však jasné, pane, že vy, Číňania, ste vo všetkom ďaleko pred nami, až na to, že nemáte podnikateľov. My síce nemáme centrálne zásobovanie pitnou vodou, elektrínu, kanalizáciu, verejnú dopravu, zmysel pre hygienu, disciplínu, zdvorilosť a presnosť, za to my máme podnikateľov, tisícky a tisícky, najmä v oblasti technológie. A títo podnikatelia, my podnikatelia, sme založili všetky tie call centrá a spoločnosti na vývoz výroby. Dnes v podstate ovládajú Ameriku. Dúfate, že sa od nás naučíte, ako splodiť nejakých čínskych podnikateľov. To je pravý účel vašej návštevy. No, to ma naozaj potešilo. V zápätí ma však striaslo, veď podľa medzinárodného protokolu vás predseda vlády a minister zahraničných vecí privítajú na letisku s girlandami a suvenírmi, soškami Gandhiho zo santalového dreva, ktoré si odnesiete domov spolu s brožúrkami o indickej minulosti, prítomnosti a budúcnosti. A vtedy som si musel uľaviť po anglicky a poriadne nahlas. Bolo to o 23:37, pred 5 minútami. Nie som z tých, čo iba hrešia a frflú. Rád sa chopím iniciatívy a nebojím sa zmien. A preto som sa rozhodol, istotne správne, že pre vás nadiktujem tento list. A hneď na začiatku by som chcel vyjadriť veľký obdiv k vášmu starobilému čínskemu národu. Dočítal som sa, že vy, Číňania, nesmierne milujete nezávislosť a osobnú slobodu. Briti sa usilovali urobiť z vás svojich sluhov, ale nikdy ste im to nedovolili. A to naozaj obdivujem, pán premiér.
Viete, aj ja sám som bol kedysi sluha. Iba 3 národy nikdy nedovolili, aby im vládli cudzinci. Číňania, Afgánci a Habešania. To sú jediné národy, ktoré obdivujem. Nie len z úcty k slobody milovnosti, ktorú preukazuje čínsky ľud, ale aj preto, lebo verím, že budúcnosť sveta má v rukách žltý a hnedý človek, pretože niekdajší mocní ľudia s bielou pleťou sa zničili homosexualitou, mobilnými telefónmi a drogami. Ponúkam vám bezplatne pravdivú výpoveď o Bangalúre. Rozpoviem vám svoj životný príbeh. Pozrite, keď prídete do Bangalúra a zastavíte na červenú, pribehne k vášmu autu chlapčísko, zaklope na okno, držiac v ruke ukradnutú a starostlivo do celofánu zabalenú americkú knihu o biznise s názvom napríklad 10 tajomstiev obchodného úspechu alebo Staň sa podnikateľom za 7 dní. Nemrhajte peniazmi na podobné americké knihy, aj tak už patria k včerajšku. Ja som človek zajtrajška. Čo sa týka môjho formálneho vzdelania, mám v ňom isté medzery. Poviem vám otvorene, neskončil som nejakú školu. Koho to dnes zaujíma? Veľa kníh som neprečítal, no čítal som tie dôležité. Poznám naspamäť diela 4 najväčších básnikov všetkých čias. Rúmiho, Iqbála, Mirzu Gáliba a ešte jedného, ktorého meno som už zabudol. Som podnikateľ samouk. Verte mi, takíto podnikatelia sú najlepší. Keď si vypočujete príbeh, ako som sa dostal do Bangalúra a stal sa jedným z najúspešnejších biznismenov, dozviete sa všetko, čo chcete vedieť. Ako sa rodí, rastie a rozvíja podnikanie v tomto slávnom 21. storočí nadvlády človeka. Presnejšie povedané, storočí vlády žltého a hnedého človeka. Je to vaše a moje storočie. Pán Tiapao je tesne pred polnocou. Vhodný čas na moje rozprávanie. Takže začníme. No, ešte predtým vám, pane, poviem tú frázu, ktorú som sa naučil od rúžovej dámy, bývalej manželky môjho bývalého zamestnávateľa, zosnulého pána Ašoka. To je ale kurevský vtip.